V úplnej tme oceánu sa náhle otvára tlama, podobná mäkkému vaku, a neviditeľný tvor lapá celé mračno života. Je to úhor pelikánový, skutočný obyvateľ Zeme. Žije tam, kam slnko takmer nedosiahne, vyzerá ako mimozemšťan. Predstavte si rybu, jej tlama je väčšia ako telo, hlavu vie otvoriť ako obrovskú pascu. Úhor pelikánový korisť neloví, lákajú bioluminiscenčným svetlom na konci chvosta. Jediným trhnutím zhltne krevety a ryby v okolí. Hrôza je v tom, že sa to deje tu. Je to na našej planéte, nie je to fantastický film. Telo pelikánieho úhora je dlhé a páskovité. Je tmavé a tenké ako povrázok. Hlava je neúmerne veľká kvôli roztiahnuteľným čeľustiam. Koža je hladká, bez viditeľných šupín. Oči sú malé, v hlbinách takmer niet svetla. Dolná čeľusť je spojená pružnými väzmi, tie ju umožňujú roztiahnuť. Vzniká tak vakovitá lopatková papuľa. Zuby pelikánieho úhora sú drobné a husté, nerežú, ale zachytávajú všetko, čo sa dostane dnu. Voda potom uniká von. Od hlavy sa ťahne dlhý bičovitý chvost. Na jeho úplnom konci je bioluminiscenčný orgán. Je to malý živý lampáš. Hlavný trik pelikánieho úhora je papuľa, ktorá pracuje ako pružná sieť s návnadou na chvoste. Keď sa pri lampáši zhromaždia malé zvieratá, úhor náhle roztvorí čeľuste. Koža a väzy mu umožňujú zväčšiť hlavu. Dokáže tak obklopiť celý oblak potravy. Nejde o lov prenasledovaním. Pelikáni úhor šetrí energiu. Loví skôr množstvom. Po zajatí stiahne papuľu. Vypustí vodu. Zadržanú korisť prehltne. V ponuke pelikánieho úhora sú krevety, ďalej malé ryby a rôsolovité organizmy. Napríklad salpy. Všetko, čo mu príde do cesty. Pelikáni úhor žije v tropických a subtropických moriach takmer po celom svete. Drží sa ďaleko od brehu. Jeho domovom sú hĺbky od stoviek do tisícov metrov. Tam je zima, tma a obrovský stĺpec vody. Schovať sa nedá, preto sa vznáša vo vodnom stĺpci. Občas sa pomaly vlní alebo znehybnie. Tak šetrí energiu. Slnečné svetlo sem vôbec nepreniká. Okolo pelikánieho úhora sú len zriedkavé záblesky bioluminiscencie. Niekedy sa v noci za korisťou vynorí vyššie. Cez deň sa opäť ponorí do hĺbky. Aby vak fungoval, má úhor pohyblivé kosti lebky a pružné väzy. Otvára sa ako dážnik. Tkaniva sa naťahujú a tvoria priestrannú dutinu. Má málo svalov, metabolizmus je pomalý. To je výhodné tam, kde je málo potravy. Bioluminiscenčný orgán na chvoste svieti chemicky. Jeho signál sa dá zosilniť alebo stlmiť. O rozmnožovaní sa vie málo. Samcom sa však zväčšujú čuchové orgány. Zuby sa im zmenšujú, pravdepodobne preto, aby našli samice. Mimochodom, čo sa zdá u pelikánieho úhora strašidelnejšie? Tlamu vak alebo chvost návnadu? Napíšte nám do komentárov. Živého úhora pelikánovitého najčastejšie zaznamenávajú hlbokomorské roboty. Na videu si nafúkne hlavu ako čiernu guľu. Potom sa opäť sfúkne do bežnej pásky. Preto sa v sieti ujali prezývky ako ryba v rece a mimozemský úhor. Niekedy sa úhor pelikánovitý dostane do hlbokomorských sietí. Alebo je vyplavený na breh po búrkach. Tieto nálezy potom rodia príbehy o morských príšerách. Dnes je úhor pelikánovitý symbolom toho, aká neobyčajná môže byť hlbina. Pelikáni úhor je vedecký jedinečný tvor. Vedci mu pridelili samostatný druh. Larvy sú listovité a priehľadné. Žijú vo vyšších vrstvách, potom sa menia na dospelé s vakovitou papuľou. Biológovia si všimli, že samcom sa s dozrievaním zmenšujú zuby a zlepšuje čuch. Pravdepodobne tak hľadajú partnera v tme. Je rozšírený takmer celosvetovo v teplých moriach, no pelikáni úhor sa vyskytuje zriedka. Zdá sa, že je to mimozemšťan. Pelikáni úhor je však pozemský tvor. Pripomína nám, že oceán skrýva život, o ktorom málo vieme. Toto je kanál Pozemské tvory. Prihláste sa na odber pre viac bizarných objavov. Ďalej prídu desivejšie tvory. Ahojte!